Zaperino, krenka, razvítam vás v ďalšieho videa z hry Brawl Stars. Bova, absolútne neviem, prečo tu mám, keďže Bova ani nehráva, dáme si tam šelinu, tú krásnu, peknú šelinku. Guys, vítam vás u... Ja v poslednej dobe dám samé špeciály. Trošku odbočíme. Tieto pásiky za mňa si nevšimáte, pretože slnko si povedalo, že budem zapadať, tak som zastrel. A moje vlasy vyzerajú tak, jak vyzerajú, pretože som práve vyšiel zo sprchy. Už je to možno aj trošku klišé, ale vítam vás u najšpeciálnejšieho videa hry Brawl Stars. V posledných asi 10 videách som zmiňoval, že by som chcel Leona. Áno? Pamätáme si na to. Chcel by som Leona. Stále v každom videu. Leon je môj najobľúbenejší brawler. Veľmi by som ho chcel získať, dostať. Máme tu 22 čestí, ktoré si otvoríme hneď na začiatok, pretože vy máte radi o... Alebo ne, neotvoríme. Prvá vec, čo spravíme, je shop. Za 350 domáčov je tam Leon! Čo? Ľudia, tomu, akože ja tomu absolútne nechápem, čo sa teraz vlastne stalo. To je real proste! Chápete? Ja mám nomé Leona. Teraz otvoríme 21 čestí na to, aby som dostal ešte nejaké pointy, na ho mnoho vylepšil. Chápete, že ja mám Leona? Ja tomu absolútne nechápem, ja tomu asi vôbec nechce veriť. Ja vôbec neviem, čo práve robím koktám, pretože som práve dostal najlepšieho brawlera z tejto hry. Píšte do komentárov hoci čo, mám Leona, guys. Leona a Spike'a. Inak Spike'a som dostal v minulom videu, ktoré je toto. Ak som ho tam nezabudol, tak som ho tam dal. A ak som ho tam zabudol dať, tak si ho proste pozrieť niekde inde. Dostal som ďalšie pointy na Leona, to sa mi celkom páči. Tu vidíme, že nejaký bol, tikety, vecičky, blbostičky, peniaze, Spike. Peniaze dosť potrebujem teraz, lebo môžem dať Shelly na maximum level. A potom by som dostal ešte Star Power, poď ešte kúsok a budem mať Leona na trojke. Teda na dvojke, že na trojke. O, Gemi, pohodička, Gemi teraz budú dosť potrebné. To celé video bude o Leonovi. Ak by ste chceli viacej videí o Leonovi, tak mi kľudne napíšte, guys. Kľudne dáme viacej videí o Leonovi, pretože to je odteraz môj obľúbený brawler. Ešte som ho nehral, ale je môj obľúbený. Otváram si veľké čestky, tuto nič moc, nejaká Rosy, Pokobu a tuto nejaký kol. O, 5 gemáčov. Ideme dať Leona hneď na Power 2. Bang. Hodíme si ho, viete kam? Sa robí, že zmeniť si... Ó, áno. Yeah, to je pecka. Ja sa napijem, pretože nevládzem, mám sucho v držke. Inak vítam všetkých nových na tomto kanáli, guys. Pri špeciálnych videách hovorím. Ak mi zazdiaľ toto video a prinesem čo je len jeden nový človek, budem ti neskutočne vďačný. Bráško, milujem ťa. Ak sa ti páči moja tvorba, nezabudne sa prihlásiť na odber a pozrieť si aj iné moje videá. Poďme na to. Dáme si solo za Leona. Moje prvé v živote solo za Leona. Ľudia, mám inak 3595 trofejí, pretože som trošičku hral cesty, že dal som ďalších 100 trofejí. Bank, ideme hrať Leona, guys. Tak teším na tú jeho super abilitku. A na to, že zblízka dáva extrémne veľký damage, mi úplne jedno, aká je to mapa, pretože pre Leona je každá mapa dobrá. Tam hore sú 4 čestky, idem si ja pre jedno, idem si po stranách. Aj keď ja som pozeral, že Leon by mal vyrašovať vždy stred. On zblízka vraj dáva mega veľký damage, ale nie na power jednotke, ale jak to rýchlo lieta. Ideme hneď takto Bula, teda Boa sa postarať o neho. Za Leona sa dobre autoaimy, ale iba zblízka, z diaľky vôbec. Máme ho. Máme ho, OK, prvý level mŕtvy, ja mám ďalšie 2 bodíky. Tu by som sa asi aj mohol zneviditeľniť, si myslím. Sa ma všetci teraz boja, lebo som Ja som zneviditeľný, ja zabil som ju! To ste videli? Neviem, či to neviditeľné bolo dobre, ale ja som zaproste neviditeľný, lebo som spálený Karyl, ona ma asi nevidela trafy, hodila autoaim a ja som ho nakoniec ešte zabil. Pozerajte sa. Poď sem, bráško, autoaimujem a celkom ho dávam. Zblízka nemá šancu proti Leonovi, kamoško. Dobre, len tak, ale zabil som ho. Toto bude hneď prvá výhra. Ja vám vravím, toto je prvá výhra. Prvá hra, hneď prvá výhra. Uvidíte, pretože Leon na blízko, to je proste diabliček. Čekneme tento krik. Nebudeme to určite face checkovať na blízko, ale iba takto z diaľky tento kriček čekneme. Ó, tam je náš Karlo. Karlo nepovie. Tento bol tu čo? Ja mám abilitku, ja sa môžem držať trošku viacej vzadu, pretože nemám nejak veľa HP, nie sú nejak ťažký heavy tank, ako napríklad Frank. Takto budeme čekovať tieto... Oho, poď, tá je mŕtva, tá je istá, takto si vidíme neviditeľnosť. Jak ho nemohla vedieť, ja som sa nejak zviditeľnil, alebo čo, nevadí, zabil som aj... LOL. No pomohla tomu Karlovi teraz. Karlovi. Ideme dole toho Bula, čeknú toho Bula, Bulino. Mulinček. O, teraz keď sa dvaja budú byť, ja tam skočím a zničím ich, no tak tomu ver, jeden mŕtvý. Mám sedem kamuškovia, mojim bratkovia.
Bo ma zničil. Bo. Nám si celé, ale som asi trošku noob. Jak mám ho zabiť bo? To mi prosím vás vysvetlite, jaj bože. Poďme ďalšie solo, ja si myslím, že solo je pecka. Dajme potom aj nejaké iné mody, ale teraz skúsime toto solo. Neviem ešte na čo by mohol byť dobrý Leon. Teda ja neviem, či to voláte Leon, Leona alebo hoci ako inak, ale to asi budem volať, že Leon, pretože mi to príde také normálne. Ničím, ja som mal ísť zpredu, ja som mal ísť úplne najbližšie, pretože z diaľky nedávam taký damage ako zblízka. Tudle sa niečo ničí. Ó, nová postava, pecka. Pecka, že mi tam ukázalo, že mám baterku. Super, fakt. Som teraz prišiel dve čestky len kvôli tomu, že nemám baterku. Tu hore je Leon, tak ja sa pokúsim trafať jeho. Alebo si zoberiem bodík z čestky, no. Alebo to. What? Toto neviem, čo sa tam práve stalo, ale som ho zničil celkom dobre. Že by som vyrašal z tej, tak by som sa neviditeľnil v kriku a išiel tam. To znie dobre, ale ja viem, ako sa... Lol. Aha, to je tá Piperina turetka. Viem, ako sa má hrať za Leona, pozerajte sa, lezte si do kriku a vyrašujete niekoho. Ale ako to spraviť, tak aby mi to vyšlo. PS4 HP, prosím, veď to bolo úplne pecka play, to bolo úplne úžasné, ale ma aj tak zabil, ale ľudia, vyhrali sme v pohode, vyhrali sme. Chillec, ideme si skúsiť iné nejaké game mody, aby sme vedeli, ako sa hrá za Leona aj v iných game modoch. A keď sa to naučím, čo sa Leona už si naučím, tak vám ju ukážem aj v... Oh, Siege. Je tu Siege. Čo takto Leon na Siege? Hrali ste už niekedy Leona na Siege? Akože neviem, či niekto z vás vôbec má Leona. Napíšte mi to do komentárov, či máte Leona. Mne to naozaj veľmi zaujíma. Ako máte legendárku? To ma fakt zaujíma. Koľko máte trofejí hlavne? Napíšte, že mám 5000 trofejí a nemám ani jednu legendu, si zasraný laker. Alebo tak. To sú úplne najčastejšie komentáre, pokiaľ dostane... Ohoho, ničili sme ho. Pokiaľ dostane nejakú legendu, tak to sú najčastejšie komentáre, aké pod tým... video mám. Ešte sa sústredím na komentovanie a vôbec sa nesústredím na túto hru a potom ma prehrávam, ale však dobre, zabíjajú ma. Zatiaľ je to 1-1, 2-1, dobre, teraz budú mať tretí bodiček, takže 3-1. Ó, dobre, ten je mŕtvý. Není, on to prežil, ešte aj zobral ten bodík. Tak to je šéfko. Počúvate, mám taký veľmi dobrý nápad, že by som sa zneviditeľnil a išiel zabiť hen toho chudligána. Tohto Leo nájdeme si či zblízka. Ó, to bol destroy, to bol úplne, som ho tam zničil. Pozrieť, čo sa teraz stane. Ja hodím zničiť úplne tak, takýmto spôsobom. Aký on, tak toto nečakal vôbec, toto nemal šancu čakať. Proste destroy, toto milujem, proste zneviditeľný, toto milujem, no hrám ho prvýkrát, ale zneviditeľný ťa proste niekoho vidíte takto zabiť zblízka, to je úplne úžasné. Hlavne tento prvý robot akože nemá žiadnu šancu. Tak ty vole, tento prvý robot si ani neťukne podľa mňa. Pozerajte sa, tož bude, no ťukol si, no joj, toto blbdička. Jak sa dala tá nová postava, ja som tu tedy, Bibi alebo tak? Ja som tu vtedy vôbec nebol, keď ju pridali, takže vôbec neviem, ako sa volá. Idem sem do kričku a niekoho zneškodníme zblízka, tak aby o mne nevedel. Niekoho, áno Bibi, neviem, čo voláš Bibi, takže ťa nebudem radšej oslovať menom. Poď sem moja. Bang, tak tam má veľa života, alebo ten, ja neviem, či to je ona, alebo ona, ale majú veľa života, takže zdrháme preč. Áá, pomoc mi sa zvýhilovať. Leo, že by som ho hitol, ešte hitol som ho, ale musím sa zvýhilovať, to je prvá dôležitá vec. Teraz by som si mohol hodiť neviditeľnosť a ísť niekoho vyrašovať. Oho, dobre, Leon je mŕtvý. Máme Siege'a? Máme Siege'a level 6 ľudia. Wow, Siege level 6. To je dosť veľká pecka. Musíme existiť pred tým, ako dokážu niečo obrániť. Že by som tam nabehol neviditeľný. Takto, hodím si neviditeľnosť a idem to tam face checknúť. Tohto Leona. Ten Leon je damage. Oho, dobre, ja som tam zdochol práve, lebo som prišiel bližšie namiesto toho Siege'a. Niečo som im tam Leona, ale ja som tiež Leona zdochol som. Ojojoj, toto vôbec nebolo wurf. Toto vôbec nebolo wurf, čo sa tam práve stalo. To Leona zničíme takýmto. No alebo tiež nie. On tu bude neviditeľný však. To je pecka, že mi dal knockback úplne do ricikni na ich bejsku. Ľudia, máte radi tú novú postavičku? Ja sa vám musím zaostriť, pretože ja sa stále preostrujem a potom nie som ostrý. Ľudia, máte radi tú novú postavu? Pretože ja si absolútne nie, pretože ju nemám a ešte som ani nehral a vôbec sa mi nepáči, ako sa vlastne hrá. Ó, kamoško, vôbec nevieš, nemáš šancu vidieť. Tohto boha ideme si takto na blízko! Dobre, za Leona je blbosť auto-aimovať. Aha, to bo. Dobre, boha je mŕtvy a teraz veľmi rýchlo geek base-ke im ničiť. Veľmi, no jasné, pretože hen tá blbosť po mne hodí lobičku z 200 000 metrov a Leon ma zabije z 9. Aj bože, už to rage, neviem normálne rozprávať ľudia. Takže, Leon. Zase auto je môj, ale zblízka, čo mám iné robiť? Nevrátite mi, že vás zblízka mierí, to mám akože ani zaprt... No počkej, kamo, zdrháme neviditeľnosť. Poď. Pekná, ešte som aj auto jemol a zničil som ho. Napíšte mi do komentárov, ďalší komentár, asi piatý, ale to je dobré. Napíšte mi do komentárov, či je dobré za Leona auto jemovať, alebo mieriť. Napríklad teraz mierim a nepríde mi to nejaké wurf.
Počúvajte, ja si hodím neviditeľnosť a ideme to tam face checknúť. Joj, tak to bol úplný destroy z blízka, aj ten Leon to tak spravil. Poď! Ľudia, vyhrali sme, mám taký pocit, toto je naša výhra, toto je výhra čisto naša. Poď sem, Leon. On ma vidí, keď som blízko pri ňom, alebo čo? Ja toto ešte nechápem, poďte! Nie! Poď! Jedno percento, ale tak skončila hra, čiže úplne v pohode. Máme 12 ďalších bodíkov do plusy, čiže level 3, riadna pecka. Dal by som si ešte sola. Sola sú také úplne najlepšie, si myslím, na takéto veci. Toto, čo sa tu práve objavilo pri mne? To bola celkom jednoúbka, si myslím, ten krok. Neviem, čo na mňa skúšal, keď ja som Leon a najväčší damage a rozhodli som ho úplne hocikedy a hociako. Ó, tu ďalší Leonček, ma chce face check. No poď dáš, poď, 1v1 fight, no. Dobre, máme vyhealovaný, už teraz si hodí neviditeľnosť, ja som v rici. Čiže ja spravím takúto nádhernú vec. Či... Neviditeľný, sa pokúsim preniknúť sem dole. Oh, jo, nevideli ma ani za hovno, že som v tomto kriku. Nemôže o mne vedieť. Nijak. A teraz čo, tu budeme čakať? Ja by som rád niečo spravil, ale nevie o mne. Dôležité, tam ide hore, fajtiť, ja tam idem medzi nimi. Ojojoj. Ja neskúšam Leona 1v1. Ten Leon ale nie je zas tak silný, ako som predpokladal, ale ježiš, ja som sa mal radšej vyhealovať. Už len 4 ľudia, máme veľkú šancu na výhru, ale to hovorím stále. OK, už len teda... Ježiš. No ja som dobrý debilko, no ja skôr ma zabil práve bohu na diaľku. Nerob, kamuško, nerob. Kašli na to. Ešte pár rán do teba musím trafiť, vieš, aby som mohol byť neviditeľný, kámo. OK, už môžem byť neviditeľný, čiže asi si myslím. To keby tá ultina prišla o nanosekundu skôr, tak ja by som to dal na prvé miesto za Leona. Hneď čtvrtý level, rank 4, že by sme dali ešte jednu. Oh shit, tu vidíme rovno dve čestky zo spodu. No tak to som čo hitol práve steny. Kamoško, ty čo si o sebe myslíš, ho? What? Ten Crow mi trošku naložil. Zblízka musíme. Máme dve legendy v týme, máme tu wow, a ten Bolt to je úplne podľa mňa najhoršia postava, aká v tejto hre existuje, hneď za Rikom, Rik je ešte horšia postavička. Ale dobre, zobral som prvý bodík, to je fajn. Teraz už len nejakým spôsobom sa... to ste videli, aký som mu dal get wrecked? Toto... vypadol obraz, čo? Čo sa stalo? Prečo ste nevideli obraz? Asi som práve zahral úplne najhorší play vo svojom živote, behol som tam a niečo zdochol, pravdepodobne niečo také. Ľudia, ak sa pýtate, prečo nehrám Brawl Stars, tak presne preto to ja hrám chvíľku proste v škole a ja sa tak neskutočne moc vyrageujem, že potom nadávam úplne pri bežných veciach a robím také rage, že aj, pretože to proste neviem hrať a hrám to moc na výhru a keď potom náhodou prehrám, tak som z toho úplne v riti. Dobre, máme trošku viacej bodíkov ako my a túto hru nemôžeme prehrať. To posledná hra, nemôžeme ju prehrať. Nech sa stane čokoľvek, vyhráme. Dobre, budeme neauto-aimiť. To je lepší nápad ako auto-aimiť, si myslím. Počkáme, nabijeme si naše strely, čo som presne práve. Neskús ma trafiť, ty trubica. Ja som ešte nebol, bol som neviditeľný a to všetky použijeme k debilko však. To musíme používať také Assassin's Creed Place. Ale no tak, veď ju nekry. Som mohol zabiť, keby si ju nekry. Veď zdochni. Tara. Oni majú jak málo všetci. Poď. Vyhráme to. Prosím. Nie. Ľudia, ak sa vám to epické video s Leonom páčilo, ja by som si veľmi rád na seba takto nejak zasvietil, že ak sa vám to epické video páčilo s Leonom, nezabudnite sem určite dať like, majte sa mi tu pekne, zdieľajte to video úplne všetkým, pretože som práve dostal Leona na epičeku si postavu v tejto hry, aká existuje, majte sa mi tu pekne, čaute!